Slovenská zahraničná politika prechádza zásadnou skúškou. V čase, keď sa svetové mocenské bloky čoraz viac vyhraňujú, prichádza premiér Robert Fico s jasnou víziou politiky na všetky 4 svetové strany. Vo svojom najnovšom príhovore ostro kritizuje minulé vlády za tzv. Služobnícky prístup a varuje pred historickými paralelami, ktoré pripomínajú obdobie pred druhou svetovou vojnou. Aká je podľa neho jediná cesta pre bezpečnosť Slovenska v roku 2026? Viac už v samotnom prejave predsedu vlády. Vážení priatelia, rozhodnutie robiť politiku na všetky 4 svetové strany považujem za daných okolností za najpragmatickejšie a pre Slovensko najprínosnejšie. Zažil som obdobie so Sovietským zväzom na večné časy a nikdy inak. A potom obdobie so Spojenými štátmi americkými na večné časy a nikdy inak. Lietali sme ako šarkan z jednej strany na druhú, z jedného extrému do druhého. Vážení priatelia, na večné časy musíme byť len so Slovenskom, našou vlastou. Strážiť si vlastné národno-štátne záujmy. Pozorne sledovať vývoj na medzinárodnej scéne, chrániť suverenitu a národnú identitu. Toto všetko len a len na princípe dôsledného dodržiavania medzinárodného práva a na základe reformy OSN, ku ktorej verím, že skôr alebo neskôr príde. Svetové udalosti potvrdzujú, že nikto, najmä ten slabší, nie je bez ohrozenia. Že nemá význam lepiť sa na jednu alebo druhú veľmoc. Pre nás Slovensko je najlepšou zárukou multipolárny svet, založený na dobrých a priateľských vzťahoch so všetkými, ktorí o takéto vzťahy majú záujem. A bez ohľadu na to, či sú na západe, východe, severe či juhu. Služobnícke prístupy, ktoré sme v slovenskej politike videli od roku 1998 do roku 2006, potom v rokoch 2010 až 2012 a najmä v rokoch 20 až 2023, predstavujú pre Slovensko najväčšie nebezpečenstvo. Na toto bude musieť myslieť každý pri najbližších parlamentných voľbách. Vážení priatelia, úplne na záver. Aj pred druhou svetovou vojnou sme boli svedkami lokálnych konfliktov. Tie vedli k svetovému výbuchu. Na začiatku roku 2026 sme v podobnej situácii. O to viac treba nahlas hovoriť o mieri. Ako som povedal vo svojom príhovore 1. januára, mier nie je sprofanované slovo. Musí byť podstatou nášho bytia, našej práce. Nikdy nepoľavím v mierových aktivitách, vynaložím všetky skúsenosti na to, aby Slovensko nebolo nikdy zatiahnuté do žiadneho vojenského dobrodružstva. A aj keď musím niekedy vynakladať veľké úsilie na riešenie konfliktov, ako predseda vlády som tu na to, aby prvoradou povinnosťou každého jedného člena vlády bolo dôsledné plnenie schváleného programu vlády. Takúto povinnosť si však môžeme plniť len v mierových podmienkach. Ešte raz, mier nie je všetko, ale bez mieru je všetko ničím. Želám vám peknú nedeľu. Užíme si ešte trochu z vianočnej a novoročnej atmosféry. Ak chcete mať prehľad o aktuálnom politickom dianí, nezabudnite dať odber. Toto bol Politický priestor.